Správy televízie Severka. Na majstrovstvách Slovenska kadetiek sa zúčastnili dve družstva zo Žilinského kraja a na majstrovstvách Slovenska kadetov len VKP Žilina. Ako sa im darilo, sa dozviete v nasledujúcej správe. Majstrovstvá Slovenska vo volejbale kadetiek sa odohrali v športovej hale Žilinskej univerzity T18 a v hale športového gymnázia v Žiline a trvali od piatku do nedele minulého týždňa. Z 8 dievčenských družstiev, ktoré postúpili na majstrovstvá Slovenska, boli aj dve zo Žilinského kraja. Športový klub mládeže z Liptovského Hrádku sa v konečnom výsledku umiestnil na 6. mieste a volejbalové družstvo kadetiek Volejbal Akadémie Žilina skončil na predposlednom 7. mieste. Z každého regiónu postupoval najlepší tím, teda dva najlepšie týmy, toto už je finále. Nám sa darilo tak striedavo, porazili sme až v poslednom zápase družstvo Senice 3-0. Čo k tomu dodať, dievčatá hrali zo začiatku dosť ustrachane a ten stres z nich opadol práve v tom poslednom zápase. Nakoľko tento tím je ešte veľmi mladý, môže hrať v tejto kategórii ešte 2 roky, tak si myslíme, že o rok by sme mohli byť o niečo lepšie na tom. Finále patrilo dvom bratislavským družstvám, kde víťazne skončili kadetky zo Slávie UK Dráčik Bratislava. Slávia týmto titulom dosiahla absolutórium v ženskej kategórii, keď v súťažnej sezóne 2014 a 2015 získala všetky tituly ako víťaz extraligy žien, víťaz majstrovstiev Slovenska junioriek, kadetiek a starších žiačok. Podobný úspech získal mužský klub z Prešova pred niekoľkými rokmi v mužskej zložke. Vo Svidníku sa konali tiež majstrovstvá Slovenska vo volejbale kadetov, ktorý sa hral systémom každý s každým a zúčastnilo sa ho 6 družstiev. Zo Žilinského kraja sa majstrovstiev zúčastnilo družstvo kadetov VKP Žilina. Po nešťastnej prehre 2-3 na sety, kde v 3. sete prehrali s volejbalovým klubom Nové Mesto nad Váhom pomerom bodov 39-41, sa družstvo VKP Žilina umiestnilo na 4. mieste. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.